Posledné podujatie zo série majstrovstiev Slovenska pretekov automobilov do vrchu 2015 odštartovalo počas uplynulého víkendu už tradične na trati medzi Bučou a Ostrou Lúkou pri Zvolene. Rovnako ako v minulosti aj teraz malo toto podujatie rozhodnúť o tom, kto získa titul absolútneho kopcového majstra Slovenska. Ten po veľmi peknom výkone a víťazstve v sobotu, ale aj v nedeľu získal Jozef Béreš mladší na vozidle Škoda Fabia VRC. Druhá priečka po oba 2 dní patrila Igorovi Drotárovi na Mitsubishi Lancer VRC, ktorý si na svoje konto pripísal titul vicemajstra Slovenska. Tretí v sobotu dojazdil Peter Jureňa a v nedeľu Peter Slávik, pričom sa obaja predstavili na Ostrej Lúke s vozidlami Mitsubishi Lancer Evo 9. Tretie miesto absolútneho poradia v tohtoročnom kopcovom šampionáte patrí Jánovi Miloňovi, ktorý však na Ostrej Lúke v sobotu havaroval a viac do pretekov pri Zvolene nenastúpil. Túto reláciu vám prinášajú L-Racing, Autowinkler, Farm Foods, Grizzly Slovakia, Merit Group, Media Racing. Zvykne sa hovoriť, že to najlepšie príde nakoniec. A presne toto pravidlo platilo aj v rámci posledného podujatia seriálu majstrovstiev Slovenska pretekov automobilov do vrchu, ktoré sa konalo pod názvom PAV Stabo Ostrá Lúka neďaleko Zvolena. Na štart sa počas posledných dvojpretekov postavila síce iba necelá 50 štartujúcich, napriek tomu si prítomní diváci mali možnosť užiť dokonalé preteky, na ktorých nechýbalo napätie, množstvo vzájomných súbojov doslova o desatinky sekundy, ale aj nejaké tie výlety mimo trate, ktoré k motoristickému športu neoddeliteľne patria. Bodaj by aj nie, veď práve posledné preteky mali rovnako ako už niekoľkokrát v minulosti rozhodnúť nielen o majstrovských tituloch v triedach, ale aj o tom, že sa bude môcť hrdiť titulom absolútny majster Slovenska 2015. Slovenský kopcový pohár, akási druhá liga veľkých majstrovstiev, tu už bolo o niektorých víťazoch vopred rozhodnuté, niektorí jazdci však museli bojovať naplno až do konca. Pri pohľade na víťazov jednotlivých tried tak NP jednotku ovládol v tohtoročnej sezóne Jan Alberti. O víťazovi triedy NP2 bolo už dlhšie rozhodnuté, pričom víťazom sa stal Miky Čambal na Citroene Saxo. Celkom úspešne, nič sa nám nestalo, časy boli dobré aj na tomto kopci, takže perfektná sezóna. Chcem poďakovať Mikimu Borovskému, že pripravil super auto spolu s Jožkom Dohnalkom. Úplne inak na tom bol Jaro Dubóci, ktorý musel o víťazstvo bojovať až do konca sezóny. Víťazstvom v triede NP3 si navyše doprial pekný narodeninový darček. Bola to skôr taká testovacia sezóna, auto sme poskladali ešte len niekedy v máji, Ožďany bol prvý pretek, celú sezónu sme to auto ladili, učil som sa ho spoznávať a po ročnej pauze som sa rozhýbal do lepšej kondície. V triede NP4 to bolo ešte pred poslednými pretekmi dosť natesno. Michal Žiak si však dobre rozbehnutú sezónu nenechal utiecť. Ja myslím, že veľmi vlastne som si veľmi spokojný, vyhral som, auto mi stále fungovalo, takže super, všetko je v poriadku. Gabika Andrišeková, bojujúca so Škodou 130 RS o body v triede HK1, si na svoje konto aj v tomto roku pripísala ďalší titul. Čo sa týka získania titulu, s tým som určite spokojná, len mám mrzí, že nás tak málo. Vlastne rok čo rok je nás menej v tej triede, takže to jedine ma také mrzí. Ešte stále úradujúci majstri v historikoch Jan Lipták a Toyota Celica v tomto roku nemali ideálnu sezónu a tak to nakoniec vyšlo iba na titul v triede HK2. Dosť veľa súťaží som vynechal a to už buď z toho dôvodu, že som sa nezúčastnil, alebo boli tam poruchy na vozidle a bolo to dosť často, takže škoda za ten titul, ale tak život je taký a beží ďalej. V rámci skupiny historických vozidiel, ale aj v triede HK3 sa stal majstrom Slovenska František Kmeď, jazdiaci na Formule MTX. Myslím si, že až veľmi dobre na dočakávanie, lebo obhájiť, tak minulý rok som mal tiež titul v triede do 1300. Tento rok sa zmenili trocha podmienky. V podstate v triede som zostal sám s nejakými Čechmi, ale v absolútnom poradí sme bojovali s Jankom Liptákom o absolútne prvenstvo v historikoch. No a
chvála Bohu, podarilo sa to mne, nakoľko moja technika zniesla viacej ako Jankova. V minulom roku majster v skupine S, v tomto roku prestup do triedy A do 2 litrov a opäť majstrovský titul Vlado Podmajerský a jeho Peugeot 206. No, určite sme si zajazdili váčko lepšie ako v S-ku, lebo s Bohušom sme sa naťahovali o 10 sekundy a je to zaujímavejšie jazdenie, keď druhý za mnou je 5-10 sekúnd. Silnejšiu triedu A nad 2 litre, ale aj celú skupinu A ovládol Peter Jureňa. Ten sa mal zapojiť do tohtoročnej sezóny pôvodne s Fordom Escort Cosworth, nakoniec však skončil vo osvedčenom Mitsubishi. Bolo to dodatočné riešenie, bohužiaľ Escorta sa nám podarilo dotiahnuť do takej fázy, že by bolo konkurencieschopné, takže sme to zvolnili, uvidíme cez zimu, čo sa s ním urobí. Takže som na osvedčenom Lanceri nastúpil a vlastne tu som vybojoval akýsi so slabším autom, ale skupinu A som vlastne vyhral a hlavne som sa snažil v absolúte sa umiestniť čo najvyššie. V skupine N sa počas celej sezóny najlepšie darilo Petrovi Kacvinskému. Nikto s týmto nerátal, že to takto bude, ale tak to vyšlo. Ja som začal chodiť od prvého závodu, som sa všetkých závodov zúčastňoval a tak to skončilo. O tom, že bratia Hrobovci patria vo svojich triedach medzi špičku, už asi nikto nepolemizuje. Triedu E1 do 1,4 litra ovládol aj v tomto roku Martin Hroba. Väčšinu sezóny sme boli dvaja, možno traja sem tam. A tak ja som si porovnal hlavne predošlé roky, tie časy. Som spokojný, niekde som vylepšil, niekde zhoršil, ale taký je motoršport. E1 do 1,6 litra ovládol jeho starší brat Oto, pričom na to nepotreboval ani celú sezónu a tak posledných niekoľko pretekov bojoval o body v triede E1 do 2 litrov. Škoda, že nás bolo tak máličko, preto som sa už prihlasoval do tej vyššej triedy, kde by som mal byť na 2. mieste, takže to je skôr pre mňa taká väčšia výhra. Ale tak som spokojný komplet celou sezónou, auto nám fungovali, nemali sme žiadne problémy, ťažkosti, takže ja som spokojný. Spomínanú triedu E1 do 2 litrov aj v tomto roku ovládol Peter Ambrus a jeho Vauxhall Vectra ST. Navyše Peter si pripísal na svoje konto 5. miesto celkového poradia. Mohla byť o kúsok ešte vydarenejšia. Pre nejaké technické záležitosti s autom sa nám nepodarilo dojazdiť, ináč sa nám podarilo stále vyhrať. Takže aj autu chcem poďakovať, aj celému týmu, čo pripravil auto na sezónu. A z pohľadu zase absolútneho poradia uvidíme, ale malo by to výjsť zase na to 5. miesto, takže bude to myslím spokojnosť. E1 nad 2 litre s pohonom jednej nápravy, ale aj 6. miesto absolútne sa stali korisťou Martina Juhása a jeho BMW M3. V triede to nebolo ťažké vôbec, lebo súperi síce boli v triede, ale boli dosť veľa za mnou, ale hlavne som sa snažil bojovať do top 10 absolútne bez rozdielu triedy. 5. miesto absolútneho poradia na ostrej lúke, 4. v rámci slovenských majstrovstiev, v sobotu patrilo Petrovi Slávikovi. Nedeľa mu vyšla o niečo lepšie a hneď z toho bolo 3. miesto absolútneho poradia v rámci posledných pretekov. No, dneska je to, ďaká Bohu, 3. miesto. Včera mi ušlo o sekundu, Peťo Jura mňa ukradol. Dneska som mu to vrátil naspäť našťastie. Tak auto na to má, aby také časy robilo, len zatiaľ vo mne to ešte nie je. Trvá to nejaký čas, kým sa s tým zžijem, kým sa to naučím. Ale som veľmi šťastný, že to ide správnym smerom. Druhé miesto nie len po oba 2 dni na ostrej lúke, ale aj v rámci absolútneho hodnotenia slovenských kopcových majstrovstiev. Igor Drotár a Mitsubishi Lancer VRC. Ešte stále som úradujúci majster Slovenska, absolútny. Aj keď teda už neoficiálne ma predbehol Jožko, za čo mu gratulujem. Ja som druhý vicemajster, teda druhý v poradí, vicemajster som, prvý vicemajster, ale veľmi sa tomu teším. Bol to ťažký boj. Myslím si, že technika bola zo začiatku rovnaká, tak sa to trošku pomenilo neskôr, ale mne to prinieslo veľa šťastia. 5-krát absolútny majster Slovenska v rámci rally, ale ešte ani raz na najvyššej priečke v rámci slovenských kopcových majstrovstiev. Teraz to prišlo a tak si Ďodi Béreš mohol dopriať úplne iný, nepoznaný pocit.
Je tu určite iný pocit, pretože stále som chcel byť majstrom v kopciach, absolútne, ale keďže veľa formúl u nás jazdilo, keď ešte jazdil u nás Jaro Krajčí, tak to bolo bez šance proste. No a teraz tretí rok vlastne jazdíme tie kopce, no a minulý rok to vyšlo Igorovi, no a tento rok to vyšlo mne. Túto reláciu vám priniesli L-Racing, Autowinkler, Farm Foods, Grizzly Slovakia, Merit Group, Media Racing.